vás, alebo pozývame vás. Nahrávaš? Ja rozmýšľam. Ale to si pekne povedal, no. Práve dnes... To, aby si to neoplul, ten mikrofón. Vážení návštevníci bojníc, pozývame vás práve dnes do piče na raky. Práve dnes toho a toho? Nevážení návštevníci bojníc. A viete, čo to je mrdopuch? Silvo za tubo za dávy vykašel, tuberkulóza, ja sem to našel. Do piče choď, kurva, na piči. Predstavia sa vám každú hodinu od 19. do 19. Môžem? Kurva. Môžem? Silvo za tubo za dávy vykašel, tuberkulóza, ja sem to našel.